Nachádzame sa v Madride, kde sa zajtra začne Arnold Classic Europe. Slovensko síce nereprezentuje, ale je zo Slovenska Karolina Bodková. Karolina, ahoj. Čaute, ahoj. A ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, ty si vyhrala British Championships minulý rok, kategória Body Fitness, dobre si pamätám. Áno, jasné, no. Malá short category. Ja som rozprával s Williamom Terným, on ťa veľmi chválil. Ja som predpokladal, že uplynie len veľmi krátka doba, uvidíme ťa aj na medzinárodnej scéne. Ak sa dobre pamätám, ty si súťažila aj na jar? V Amerike, v Ohio. V Amerike, v Ohio som mala, ale tam som iba 8. miesto dostala, no. Videl som ťa na stende, ale nerozprávali sme s tebou. Za akými ambíciami si prišla do Madridu prezrať? Do Madridu s ambíciami, to bola moja prvá internacionálna súťaž vlastne, tak to bolo také, že som sa skorej bála, som si asi neverila dosť, takže teraz už si verím trošku viacej. Ako vyzerá Bodková aktuálne? Lepšie ako na Arnold Classic v Kolumbuse? Lepšie, áno. Myslím, že na Arnold do Ameriky som chcela ísť viacej taká plnšia, ale ako som videla, že to bola chyba, viacej také tie čenšie a tie pevnejšie boli tu prvé miesta, tak tentokrát som išla pre taký menší a pevnejší, ani neviem, anglicky, slovenský rozprávať, taký pevnejší vlastne vzhľad. Vzhľad, tak, to je tá správnosť. Rozumiem. A aké sú tvoje plány, čo sa týka jesene? Okrem Arnold Classic, kde budeš ešte súťažiť? Asi Britain Championship máme znova 11. oktobra. Tak znova, bolo mi povedané, že záleží na tom, jak sa miestim tu v Madride, tak podľa toho, či budem musieť súťažiť znova na majstrovstvách Anglicka, takže to sa ešte rozhodneme, ale asi budem robiť aj majstrovstvá. V Las Vegas sme sa rozprávali s Williamom Tierným, on je prezident UKB EFF. On mi vravel, že ak si dobre spomínam, British by mal byť v Manchestri. V Nottinghame. V Nottinghame, pardon. Máme tam pozvanie, ak niekto bude mať z Islaps týmu priestor, určite prídeme do Anglicka, držíme prsty. Ja verím, že dobre tu obstaneš a lepšie ako v Kolumbuse. Dúfam, že ďakujem.